Vážené dámy a páni, zaujmite prosím svoje miesta, o 5 minút začíname. Takže raňajočky deň 4, ideme na to dnes. Či leto, či zima, či mesto, dedina, stále sa pitie núka. Či si v Novom Meste, či len tak po ceste s birelom nenafúkáš. S birelom nenafúkáš, s birelom nenafúkáš. Nech už to vie každý odteraz a navždy s birelom nenafúkáš. Vo veľkom ofise, pri páse, pri lise niekto po tebe húka. Za volantom v Tatre, na skalách, vo fatre s birelom nenafúkáš. Nikdy! S birelom nenafúkáš, s birelom nenafúkáš. Nech už to vie každý. Takže prechádzame cez Rumunsko, prechádzame do Srbska. Takou nemoc peknou cestou, takou priemyselnou. Tak chceli sme odísť už z pumpy. Ferko si dal kávu s mliekom. Musím pokračovať, prečo tu musíme ešte čakať. A keď ťa zastaví policajt láskavý, s birelom nenafúkáš. Čierne fúzino, na gitare hral, na teba sa milý podobal. Čierne fúzino. Takže hranica Rumunsko. Nesedí fotka, víš, lebo bradu má napúčanú. Mal si večer spať, nie tu ženy naháňať, Rumunky. Tak hľadajú, pýtajú sa nás alkohol, drogy. Tak sme sa priznali, máme tu flektor, Alexavrim. Tak čakáme, čo z toho bude. A tento už krmí zase. Na chvíľu celá trúfa. Tak veľmi dôkladná prehliadka. Neviem, či nás tu nechá. Nemá naše doklady, len nám ich zobrali. Stojí v búde, nič nerobí. A dokázať si, že nás tu bude držať. Spolu ležali, spolu sme na seba mysleli, keby si náhodou na mňa uzrel. Dneska srbské hranice prechádzame teraz a rumánsky nás nechali stáť. Spolu ležali, spolu sme na seba mysleli. Tak už sme jedli v tejto krásnej reštaurácii, ani sme to nestihli nafotiť, super. Deviatý mesiac zobral rýchlo čas a nás bolo o jedného viac. Deviatý mesiac zobral rýchlo čas a nás bolo o jedného viac. V Srbsku už nalívam a ja som zistil, že Boleček má ideálnu výšku. A ja mám... Piči mám vestu, kurva. Áno, áno, takže máme prvé straty. Stratili sme vestu. Ale teda máme aj prírastky, jak sa tomu povie. Pribrali sme 2 kg. Takže krásny hotelík, pekné izby. Dáme... Poďte, ďalší gučíš. To je papier.
Poďte. Bože, to není na papanie. Pozri, aké tam má cecky. Poď. Takže večera vo svadobnej sále.